chcem vyjadriť svoj protest. Áno. V niekoľkých bodoch. To, že sa migranti z Afriky a moslimovia valia do Európy, nie je náhoda. Je to organizované a cieľom je zničenie európskej civilizácie a zničenie európskych národov. Dôkazom toho je napríklad aj to, že utekajú loďami do Európy a nie napríklad do Saúdskej Arábie a iných moslimských krajín, kde by prišli po suchej zemi, prišli by k svojim. Presťahovať. Keď by sme hneď aj pol Afriky chudobnej presťahovali do Európy, nezachránime svet a nepomôžeme tým Afrike. Zničíme iba sami seba. To je tak, ako keby sme z Titaniku chceli ľudí preložiť na plť a plťou ich previesť. Utopí sa aj Titanic a tá naša plť sa určite utopí. Taliansko a Grécko si nesplnilo svoju úlohu strážiť južné hranice Európskej únie. Takže migrantov, ktorých majú, alebo nech si nechajú, alebo nech ich pošlú tam, odkiaľ prišli. To by bola jediná forma pomoci. Jediná forma pomôcť Grécku a Taliansku od Európskej únie vrátane nás je pomôcť im dobre vrátiť ich tam, odkiaľ prišli, prípadne ešte na lodiach ich preplaviť do Spojených štátov amerických, pretože my sme nedrancovali prírodné bohatstvo Afriky. My sme nedovážali Afričanov za svojich otrokov. My nedrancujeme ropu, naftu a prírodné bohatstvo arabských krajín. Je to Amerika. My sme nevyvolali vojnu ani v Sýrii, ani v Iraku. My tam nebombardujeme, my nezabíjame ich obyvateľstvo. My nie sme im nič dlžní ani povinní. Nech si za to zberú teraz, nech si to s prepáčením zožerú tí, ktorí to zapríčinili. Nenechajme sa klamať takzvanými ľudskoprávnymi organizáciami a mimovládkami. Oni slúžia Spojeným štátom, odkiaľ sú veľmi dobre platení za svoju záškodnícku protislovenskú činnosť. Oni robia činnosť proti Slovensku. My sme Slovensko si nemôže dovoliť prijať žiadnych migrantov, ani jedného. My tu máme 400 alebo 500 tisíc Rómov, s ktorými si nevieme doteraz rady. My tu máme obrovské množstvo nezamestnaných. Je tu 14% miestami až 18% nezamestnanosť. Aj viac. Povinnosť v prvom rade je postarať sa o našich občanov. Je to povinnosť vlády a je to povinnosť aj tých, ktorí môžu v tomto bode, v tejto veci pomôcť. A všetko je na východ. Ďalšie bremeno Slovensko neunesie. Slovensko zahynie. Nenechajme sa vydierať apelovaním na naše kresťanské cítenie a že je to naša povinnosť, kresťanská povinnosť pomáhať. Nie je to pravda. Povinnosťou kresťana nie je podporovať islamizáciu, povinnosťou kresťana nie je napomáhať šíreniu islamu a povinnosťou kresťana nie je zničiť svoju vlast a urobiť vlastne takto samovraždu. Čiže to je čisté vydieranie. Odmietam takzvanú pomoc Rakúsku. Prosím týmto príslušníkov policajného zboru, aby zmysel zákona zasiahli proti narušiteľom zhromaždenia, aby obnovili Spontánny s tým!
Policie provokatívne. Zatknite fašistov! Ľudia Mihály! Žida!